góly, ktoré padli. Možno takisto rozhodujúci moment, presilovka 5 proti 3 Bielorusov, keď po vyhodení puku z vlastnej tretiny padol takýto naozaj smolný gól pre Slovincov, pretože puk sa neuveriteľnou trajektóriou dostal až k Andrejovi Stepanovovi a ten ešte cez hokejku brankára Kristana napokon dal tretí gól. No a tu je ešte možnosť dramatizovanie po asi najdlhšom pobyte Slovincov. V jednom kuse v obrannom pásme Bielorusov padol gól z hokejky Roberta Saboliča v 32. minúte. Vtedy sa zdalo, že by Bielorusi mohli mať mierne problémy, lenže následne zvýšili aktivitu, zvýšili rýchlosť svojho korčľovania, zvýšili agresivitu a dopriali si aj ďalšie 2 góly. Toto je prečíslenie výborne zrealizované. Andrej Michalov bol po Ugarovovej prihrávke v ľahkej pozícii zasunul po 4. raz. No a Andrej Kosticin svojím druhým gólom pálil od modrej čiary. Znova mierne povedané, že gól by mohol byť pripísaný brankárovi.